Hľadáte bývanie o veľkosti rodinného domu a zároveň si chcete užívať komfort bytu v centre mesta? Moje meno je Braňo Čuri a dnes vám ukážem obrovský 200-metrový byt na Československej armády len 2 minúty pešo od hlavnej. Tak poďte sa pozrieť. Denná časť bytu sa skladá zo vstupu, so samostatnou toaletou a technickou miestnosťou, priestrannej haly, obývačky spojenej s kompletne zariadenou kuchyňou, kumbálom a balkónom s nádherným výhľadom. Z dennej časti vchádzame do nočnej, kde sa nachádzajú dve detské izby, veľká šatníková skriňa, hlavná kúpeľňa a na záver tu máme samostatnú rodičovskú spálňu s kúpeľňou, balkónom a klimatizáciou. Ak vám táto kombinácia veľkého priestoru a lokality vyhovuje, tak sa mi ozvite.